Ahojte, vítajte v dnešnom videu. Ak ste tu noví, tak ja som Luisa a taktiež ma môžete nájsť aj na tomto Instagrame. Ak ma chcete prenasledovať aj na iných sociálnych sieťach, tak tie budú dole v popise, takže určite sa na nej pozrite. A dnes mám pre vás ďalší haul, čiže nákupy. A sú to také random nákupy, čiže také všelijaké skade, kade, od niekadiaľ, neviem. Proste z rôznych miest, je tu nejaký Avon, niečo ešte z Ameriky, nejaké štiece, kadečo. Takže ak ste zvedaví, že čo som si zase pokúpila, nakúpila, tak pozerajte ďalej. Takže začnem s týmito všetkými menšími vecičkami, ktoré mám tuto v takej krabici. Takže na začiatok tu mám od MAC-u Pigment. Takýto a je to vo farbe silver, čiže strieborný. To len drušilú linku, čo mi zošlo na prst, ale je celkom napchatý až povrch, takže toto keď použijem, tak snaď sa neodžabem celá, ako všade to mám na každom prste. Ďalej tu máme takýto zlatý rozjasňovač. Neviem, aká to je značka. Kúpila som to ešte v Kanade v TJ Maxe. Či teda ako tam to bolo Winners alebo čo. Je to nejak... Je Born to be a Mermaid by Style Essentials. Neviem, kto je Style Essentials. Ale... Je to krásne zlaté. Tu mám trblietky od NYXu. To bol taký set aj s týmto malým lepidielkom na trblietky. A sú to biele, fialové a také svetlo ružové. Ďalej tu máme od Avonu gel na obočie. A tento je vo farbe blond. Vyzerá skôr ako taký tmavý korektor, tak ako neviem. Asi raz som ho skúsila a neviem, či som bola s ním, asi som nebola veľmi nadšená, keďže som len raz zatiaľ ho skúsila. Skúsim ho ešte raz v nejakom tutoriáli a vám poviem, že aký mám z toho pocit. Ďalej som si z Dublinu donesla Duo lepidlo, neviem, či tu na máme, a toto je v tmavé, čierne. Ešte som ho neskúšala a... Neviem, stále som mala pocit, že mám alergiu na Duo, ale nikdy som ho neskúšala. Neviem, že čím to bude. Takže ho vyskúšame spolu a uvidíme. Ďalej tu mám túto akrylovú farbu od MAC-u. A je biela. Pure White. A chcem ju použiť, ako viete, na Halloween a na neviem čo. Tak to je rozdelená, čiže ju treba pretrepať. A je to proste čisto jak biela akrylová farba. Ďalej tu mám korektor z Lidlu. Neviem, som chcela som dať tomu šancu sa pozrieť, že aký bude. Ešte som ho evidentne neskúšala, lebo je zabalený. Ale tak ho odbalme spolu a skúsim ho len si dať na ruku. Že aký bude mať z toho pocit a na budúce ho vyskúšame na tvár. Fúha. Vyzerá byť dosť priehľadný, ale takto ako keď ho ukazujem na kameru, tak vyzerá dobre. Uvidíme, že či nebude príliš priehľadný. Vyskúšame na budúce. Linku od Dermacolu, takú tú fixkovú, čiernu. A dúfam, že ešte nevyschla. Nevyschla zatiaľ. Ďalej tu mám tento rúž od Avonu a je to jeden z ich matných rúžov. Nové sú Breathless Nude. Je od
Bola som veľmi zvedavá, že ako taký, ako ten nude telový bude vyzerať, ale veľmi sa mi páči. Ďalej tu máme špirálu taktiež od Avonu. A je to tá, čo som veľmi chválila, ale nie, to je to nejaký novší typ. Neviem, či to je len ako novšie balenie, alebo aj zmenili tú formuláciu. Tak to vyskúšame v ktorom videu. Ďalej tu mám Paint Pot od MACu vo farbe Painterly. To je ako podklad pod očné tiene, taká telová farba. Ďalej tu mám od Pupy špirálu Vamp. Tu som mala v minulosti veľmi rada, bola som do neho veľmi spokojná, takže som si kúpila novú. Potom tu mám niečo z AliExpressu. Má to byť asi nejaký rozjasňovač, alebo ja neviem, či to na oči má byť, alebo čo. Ale pripadá mi to ako taká vazelina s trblietkami. Neviem, či to nevonia divne. No proste ide to tak do stratené, je to tak do rúžová rozjasňovač. Neviem, či to vôbec bude vidno. Asi si aj neodvážim si to dať na oči, takže vyhodené peniaze. Teraz tu mám taký set, je veľmi chlpatý od Kocúra. Ale je to set mini štetcov od MACu. Ak poznáte, tak jeden štetec u MACu možno, že najlasnejší, stojí nejakých 30 alebo 20 eur. A tento set šiestich štetcov, tuším, že ich bolo len 6. Mali v Kanade, aj v Amerike, v tých TJ Maxoch a Winners a neviem ešte ako sa Marshalls, tak ho mali za $40, tuším, kanadských, ale keď ja som ho kúpila, tak ten jeden, ktorý ja som si vybrala, bol znižený asi na 25 alebo koľko, čiže za toľko, koľko stojí jeden štetec z MACu, mám 6. Čo som veľmi šťastná, lebo oni sú to super, veľmi, veľmi super štetce. Ďalej tu mám jeden z Lidlu štetec. Asi som ho už aj použila, lebo vyzerá byť modrý. Je obojstranný. Hej, budem ho musieť vyprať. Je obojstranný z tej značky Miomare, čo oni mali. A tuším, že stal 2 eurá, alebo euro. Asi 2 eurá. Čo si myslím, že je akože super. Ďalej tu mám takýto plochý štetec od Elfu. To neviem, či bol tiež z Lidlu alebo odkiaľ, ale je to taký ten na linku na oči, na gelovú. Taký skosený. Potom taký istý skosený mám tu aj od Essence. Tiež ho budem musieť vyprať. Ale ten je super, lebo sa nerozchádza tak ako väčšinou, je taký tvrdší proste. A potom tu mám kopu 4, ešte mám pár niekde, čo neviem, kde sú, z Primarku, keď sme boli v Dubline. Tento má aj túto spúly na konci a takisto je taký skosený na gelovú linku a tieto sú blending štetce. Dúfam, že vidíte všetky kocúrové chlupy, to budem musieť všetky tie štetce vyprať, lebo strach a hrôza s jeho chlupmi. Čiže tieto ako na pocit sú dosť také podobné MACu. Čiže z týchto sa teším. Jeden už používam. A veľmi sa z neho teším, ako je super. Ďalej tu mám tieto strašné mihalnice z AliExpressu. Samozrejme, že som si objednala dva rovnaké takéto. Neviem, kde sú tie druhé. Aha, tu sú. Už som použila stadiel dvoje. Ale nebolo to najideálnejšie, ale skúsim s nimi spraviť ten trik, že či budú vyzerať trošku drahšie, ako vyzerajú teraz, lebo vyzerajú by to zlacné. Uvidíme. Nevyskúšaš, nevieš. Ďalej tu mám iné mihalnice z AliExpressu, toto je krabička a tuto sú.
jeden pár teraz momentálne mám už na očiach a som veľmi spokojná s týmito. Objednala som aj ďalšie štýly, toto je L08, takže asi o 2 týždne by mali mi prísť ostatné, tak potom sa pozrieme na to, že ako vyzerajú tie zvyšné. Ďalej tu mám ešte dve paletky, ktoré som zabudla spomenúť v paletkovom videu. A táto je od Anastasie Beverly Hills, je to ten Aurora rozjasňovací set. Je s padlami. Už mi stihla aj spadnúť, preto jeden vyzerá takto rozdžabane. A dávam fotku na obrazovku, ako vyzerajú. Potom tu mám paletku od Pupy, bola znižená, Bronzing and Contouring, čiže bronzovacia a konturovacia. Tak to vyzerá. Teším sa, že kedy vyskúšam túto paletku. Takýto maličký do kabelky parfémik od Avonu. Je to ten nový, na ktorý robí Dara Rollins reklamu. Volá sa Luminata. A už som ho, vidíte, že som už vyžabrala trošku. Takže teším sa z nového parfémiku. Ja ešte som zabudla spomenúť tekutý make-up od Pupy. Volá sa Like a Doll. A je vo farbe 30, číslo 30. No a nakoniec tu mám pár masiek a krémik od Avonu. Teda neviem, či som už spomínala v inom videu, ale toto už je druhý. Teraz mám novo zakúpený, bol v sete aj s maskou, takže preto som si ho objednala. A je to vlastne zo zelených olejú krém na tvár. Ako nerobí mi zle, čo mne je ťažko nájsť niečo také, čo mi nerobí zle. Čiže tento je v pohode a k nemu bola maska, ako inak, zo zelených olejú. Ešte som ju neskúšala, čiže toto uvidíme. Je to, nie je zlupovacia, nie, zmýva sa. Ďalšia zmývacia maska je táto Clear Skin, tiež od Avonu, a je vlastne na čierne bodky. Tuto som tiež ešte zatiaľ neskúšala, takže som zvedavá, ako bude fungovať. Potom tu mám dve, ktoré som už skúšala. Táto je povzbudzujúca maska s bielým čajom a je len čisto priesvitná, čiže keď si nevšimnete, že sa lesknete, tak aj nebudete vidieť, že ju máte na tvári. Potom si ju budete musieť zlupnúť, keď to zistíte. Ale ako nejaký zázrak som nepostrehla po nej, ale tak bola taká príjemná, príjemne vonia. Potom zázračná maska je táto, taká marhulková, ale je z, ako to volajú po slovensky, revitalizačný, to po česky, revitalizačný slupovací pleťová maska z výťažky z ženšeniu pravého. Revitalizačný. Čiže táto je tiež zlupovacia a keď ma to napadne, teraz si to pripomínam, že si nájdem fotku, kde som sa odfotila s touto maskou na tvári a vám ju dám tuto, aby ste sa zaspiali, že vyzerám nejaké mimozemšťan. Ale akože super, super to je. Táto, pri tejto som postrehla akože rozdiel na tvári. Pozitívny, samozrejme. A ďalšia, ktorú som zatiaľ ešte neskúšala, či skúšala som ju? Fúha, neviem teraz. Je z T3 a uhorkou, taktiež lupovacia. Čiže taká príjemná kombinácia T3 a uhorka. A posledná je novinka. Aj nemá. Aha, je, hej, tu je. Ja, či som to som už vyprázdnila. Je to novinka, neobjednala som zatiaľ ešte plnú, lebo som chcela vyskúšať túto vzorku, ale asi si ju objednám, lebo
Taktiež som pocítila rozdiel po jej použití. A je od Enyu, čo neviem, ak poznáte, ale tak je to väčšinou pre staršie, akože po 40-ke tuším, kozmetika. Ale táto maska je vlastne pre všetky kategórie, vekové aj pleťové. A bola dobrá tá vzorka, takže určite budem musieť objednať veľkú. Ale najprv asi by som mala skonzumovať tie všetky, ktoré už mám. Takže toto je na dnes všetko z mojich nákupov. Verím, že čoskoro budeme mať ďalšie nákupové video, lebo Vianoce sa blížia však, tak taktiež budem aj v nemocnici sedieť pár dní. Tak určite budem nakupovať cez internet. Tak ak ste zvedaví na moje budúce nákupové videá, tak určite dajte odoberať môj kanál, aby ste ich nepremeškali. Nezabudnite ma nasledovať na mojom Instagrame, ktorý bude tuto, a na všetkých mojich ostatných sociálnych sieťach, ktoré budú lov. A dúfam, že video sa vám páčilo a že mu dáte palec hore. Ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie a uvidím sa s vami na budúce. Majte sa!